Keď som mala asi 15 rokov, tak moja kamarátka ma zavolala, aby som šla na anglický tábor Keci. A najskôr som nevedela, že prečo by som tam mala ísť, prečo by som takto mala stráviť svoje leto. Ale nakoniec som sa rozhodla, aj napriek tomu, že som tam nikoho nepoznala, že tam pôjdem. No a predtým som vyrastala v takej katolíckej rodine. Moja mama nás v podstate nútila chodiť každý týždeň do kostola a nemala som to veľmi rada, lebo to bolo také na silu. Ale napriek tomu mi to asi dalo nejaký taký základ, alebo teda počula som tam, že existuje nejaký Ježiš, že je to Boh a prišiel na zem a zomrel tu, ale vôbec mi to nedávalo zmysel, že čo to má spoločné so mnou. A vlastne až na kecoch som pochopila, že Ježiš nielenže je Boh, nielenže prišiel na zem a zomrel tu, ale že je to Boh, ktorý zomrel za mňa, zomrel za moje hriechy a že tak môžem byť oslobodená od hriechov. A tak na kecoch som sa rozhodla pre Pána Ježiša a spoznala som, že on má pre môj život plán a chcela som podľa tohto plánu žiť. Neskôr som začala chodiť aj na mládeže, na skupinky a chcela som potom, aby aj moji súrodenci mohli poznať, kto je Pán Ježiš. A preto som všetkých mojich 3 mladších súrodencov začala volať aj na mládeže, aj na tábory. A oni tiež pochopili to, že Pán Ježiš za nich zomrel, že je ich spasiteľ a môžu toto zdieľať aj oni s ostatnými ľuďmi. A som veľmi rada, že toto leto môžeme všetci 4 slúžiť na kecoch. Matej, Euka, ja a Ivan. A že síce najskôr som bola možno iba ja kresťan v rodine, alebo teda z našich súrodencov, ale postupne sme všetci mohli spoznať, čo Pán Ježiš spravil pre nás a že môžeme túto správu šíriť ďalej. A teda len potom uvidíme, ako Pán Boh bude pracovať, keď my všetci sa zapojíme do práce na Jeho kráľovstve.